Poďme si teraz prečítať mená 79 hrdinských poslancov, ktorí svojim hlasovaním schválili tzv. Obrannú zmluvu so Spojenými štátmi americkými. Začneme kľubom Olano. Anna Andrejová, Drábeková Lucia, Dirdi Dímeši, Hus Igor, Kozelová Monika, Karol Kučera, Majorová Garadková Jana, Potocký Milan, Sološ Ján, Šofranko Mária, Baňová Jarmila, Záborská Anna. Ďalej hlasovali z kľubu Oľano za Martina Brisudová, Drdul Dominik, Halák Robert, Monika Kavecká, Marek Krajčí, ale proti bol Milan Kuriak. Ďalší, ktorí hlasovali za Radovan Marcičín, Nemec Richard, Pročko Jozef, Ševčík Marek, Čudík Tomáš, Vašička Richard, Zajačík Vladimír, Čekovský Kristián, Pecko Martin, Hatráková Katarína, Kerekéty Ján, Kremský Peter, Kyselica Lukáš, Miema Anna, Kešinská Zita, Remiášová Anna, Šíbl Jaromír, Tabák Romana bola proti. Ďalej, klub Oľano, Milan Vetrák, Peter Dobeš, Grendel Gábor. Ďalej, Kozarec Sebastián, Krúpa Juraj, Liba Peter, Mihalík Marcel, Pošák Peter, Stančík Andrej, Čípoč Michal, ďalej Peter Vons. Všetci boli za, okrem Tóta Vojteka, ten bol neprítomný. Ďalší, ktorí hlasovali za ako jeden muž, kľub SAS, Alois Barán, Ondrej Dostál, Radovan Kazda, Michal Luciak, Penčík Ján, Foltín Roman, Laurenčík Milan, Marcinková Vladimíra, Zemanová Anna, Jana Bito Cigániková, Halgašová Jarmila, Ledecký, Peter Osuský, Miroslav Žiak, Peter Cmorej, Marek Hatas, ďalej Lehocký Tomáš a Radovan Sloboda. Klub Sme Rodina boli za Ľuboš Krajčí, Šebová Zuzana, Golga Ľudový, Krištúfková Petra, Patrik Linhart, Monika Péter, Jozef Hlinka za, Jozef Lukáč za. Poslanci, ktorí nie sú členmi poslaneckých klubov, za boli Ján Mičovský, Juraj Šeliga, Jana Žitňanská, Miroslav Kolár, Alexandra Pivková, Ján Krošlák, Šuteková Miriam a Tomáš Valášek. Toto je 79 ľudí, ktorí hlasovali za obrannú zmluvu so Spojenými štátmi americkými. Ich mená si budeme pamätať.